Priatelia, o niekoľko hodín pôjdeme k volebným urnám. Verím v úspech. Verím. Verím vo víťazstvo konzervatívnych národných a kresťanských síl. A predsa mám jednu obavu. Obávam sa, že tí, ktorí s takýmto vývojom by neboli spokojní, urobia všetko preto, aby výsledky, skutočné výsledky volieb, vykázané výsledky volieb boli iné. Že sa pokúsia o ich manipuláciu, o ich falšovanie. Nebolo by to prvý raz, ale dúfam, že posledný raz. Vždy sa nájdú nové a nové spôsoby, ako zmeniť skutočnú mienku ľudu, národa. Pri prezidentských voľbách je podozrenie, a ústavný súd mlčí, že sa rozvážali hlasy v podobe rozmnožených volebných preukazov autobusmi z Pezinka, bolo ich 5 po celom Slovensku. Koľko stoviek a tisíc hlasov takto pribudlo, ťažko povedať. Možno, že zase sa nájde a nachádza, našiel sa už nový spôsob, ako skutočnú vôľu ľudu potlačiť. Urobíme všetko preto, aby sa na to prišlo. Priatelia či nepriatelia, nerobte to. Prídeme na to.